dvojgol, opäť po faule na teba, keďže predtým si zase sedel za Tomáša Surova, taká trošku kuriozita, nie? Á, tak sú to také kuriozity, ale ja som rád, že sme vyhrali a iný zápas na iného hráča sú fauly, čiže je hlavné, že nám začal padať v presilovkách a dotiahli sme to zápas do víťazného konca. Čo mi je ten najväčší rozdiel v tých presilovkách? Strašne sa vám daria v posledných zápasoch. Tak chalani to asi zjednodušili, títo, že hrajú a majú asi väčší kľud na hokejka po tom predchádzajúcom zápase, kde im to padlo veľakrát tej presilovky a hrajú to jednoduchšie a prinášia to výsledok. Pred tým tvojím gólom tam to zaveňalo aj trestným strieľaním, ale ty sledoval ten puk až do poslednej chvíle. Ja som videl, že som ide Bart a som mu to sa posunúť, ale vtedy ma zahákoval, tak som to hodil na betón a potom som videl ešte puk, že je voľný a som ho tam čukol. Bol z toho gól. Dobre, predverili ste pred tými dvomi zápasmi, keďže tie predtým sa vám nie výsledkov vydarili, že pozbierate 6 bodov. Bol to základný cieľ? Bol to určite, lebo stále sme v hre a týmto sme si to ešte opevnili, že tá nám je možnosť. A ideme do každého zápasu s tým, že ideme vyhrať a približiť sa k nášmu cieľu. Dobre, idete teraz na trik, čakajú vás tri zápasy, opäť s ťažkými supermi. Koľko bodov zvonku by ste si trúfali? Tak čo najviac podľa mňa, ale pojdeme od zápasu k zápasu a uvidíme, ale dúfam, že čo najviac doneseme bodov a budeme spokojní do nového roka.